Milí priatelia, pozdravujem vás z 12. poschodia Fakultnej nemocnice v Košiciach. Je to chirurgické oddelenie, známe ako koncové pracovisko. Sem vozia tie najťažšie prípady. Viem o tom aj preto, lebo v týchto dňoch po tej nešťastnej havárii vlakov museli viackrát upravovať program operácií práve preto, lebo tie najťažšie prípady operovali chirurgovia z tohto oddelenia. Jednu takúto operáciu som absolvoval včera aj ja. Keďže stojím na vlastných nohách, tak sami vidíte, že operácia dopadla dobre. Veľké poďakovanie patrí pánu doktorovi Davidovi Sokolovi, synovi známeho trebišovského ortopéda. Je mi to veľmi sympatické, pretože aj ja mám veľkú radosť z takého cezgeneračného zdieľania životných skúseností a som veľmi rád, že aj naši traja synovia, každý svojím spôsobom nadväzuje na niektorú z oblastí, ktoré sú mi veľmi blízke v mojej profesionálnej orientácii. Poďakovanie patrí najmä tomuto mladému chirurgovi, ktorý sa podujal na ťažkú operáciu. Nálezy boli blízko svalových a šľachových úponov a cievneho riečišťa. Operácia trvala 4 hodiny a zvládol ju bravúrne. Je to aj veľké povzbudenie a myslím si, že aj pre vás, ktorí možno vnímate aj tie také kritické hlasy voči nášmu zdravotníctvu, aby ste si aj na základe takéhoto príkladu pripomenuli, že je to úžasné poslanie prinavracať ľuďom zdravie. A ja som mal to šťastie, že som na tejto niekoľkomesačnej ceste stretal naozaj milých, vľúdnych a veľmi profesionálnych ľudí, ktorým vzdávam hlbokú poklonu a veľké povzbudenie, aby vydržali v tomto poslaní. Obrovské poďakovanie patrí mojej manželke Anke, ktorá stála vždy pri mne v týchto ťažkých chvíľach. Našim 3 synom s rodinami, mojim rodičom, mame a otcovi, ktorý žiaľ leží v ťažkom stave so srdečným zlyhávaním v Trebišovskej nemocnici. Pevne verím, že sa z toho dostane, že ešte dlho bude maľovať svoje krásne obrazy. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste mi venovali slova podpory, spolupatričnosti, modlitby. Viem, že v prosbách za moje uzdravenie boli oslúžené aj sväté liturgie. Viaže ma k tomu všetkému hlboký pocit vďačnosti. Verte, že aj to dobré, aj to zlé, čo chceme, čo si želáme, má obrovský význam a ja tú vašu podporu som veľmi potreboval a stále potrebujem. A verím, že sa aj vám, ktorí sa pozeráte na tento môj pozdrav, to dobré v dobrom vráti. Všetko, čo robíme, na všetkom záleží. A ešte niečo. Prosím, ak máte kontakt na trénera našej futbalovej reprezentácie, pána Františka Calzonu, povedzte mu, že na kvalifikačný zápas s Nemeckom v novembri by som mal byť pripravený, ale že ho prosím, aby ma nominoval čím ďalej od vlastnej bránky. Vďaka. Prajem vám krásny deň.